Takže čaute pri ďalšom videu, dnes si zrekapitulujeme hru, ktorú som už dávno hral. A volá sa hraje Murdered so Suspect. Ide tam o príbeh policajta alebo detektíva Ronana, ktorý vyšetruje kvázi vlastnú, no vlastne toho, kto ho oddelal alebo zhodil z poschodia. A odohráva sa to v malebnej dedinke v Saleme. Určite o Saleme všetci vieme, že to bola dedina čarodejníc. Čiže objavuje sa nám tam malá puberťáčka, ktorá je tak troška, ako zo začiatka dáva Ronanovi rady, ako čo, kde a ako sa má. Ale postupom času sa začnú žiť divné veci, na ktoré zaujímavé rozuzlenie bude až na konci. Čiže ak by si chcel vedieť, inak hra je nadprirodzená, tak to máte rady hororovky a s nádychom tajomná, odporúčam si ju zahrať. Vynikajúca hra. Tu v hľade pod týmto videjkom, alebo pod mojou webkou, bude menší gameplay. Môžete si pozrieť, čo tá hra, ako vyzerá. Takže ak sa ti video páči, pacni like, hoď odber, po prípade zdieľaj. A keď si chceš pozrieť gameplay na mojom kanáli, ju nájdeš. Takže díky, že si sledoval toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!